No dobre, teraz ide Speed Bridge a po chvíli. A typek zná tiež Speed Bridge od zelených, takže bude asi najlepšia vec, keď pôjdeme na zelených. A už sypol GG. Ty lepší ako on. GG. Hop. No tu dva jedú na mid, kamo. Aha, to sú žltí, idem im. Zelený vie tiež dobre sprint. Čau. Oj, zelený jebu. No. Safra, kamo, teammate, neznáš to 1v1, ty vole. Zabil som zeleného. Áno, Ríško. Ako ja by som asi už išiel po diamanty. Ja to, hej, ja pôjdem. Ja mám bloky, všetko. Ó, 4 diamanty! Či one? Emeraldy. No to ty si zdral na mid a nie k diamantom. Lebo ja som išiel cez mid, že ne od našej besky. Á. No, Ešte mi chýba jeden a budem mať. malo dia, veď tu hrajeme. Máme koľko? 5. Ešte jeden diamantík. Emerald. No, mladý, musím si zase niečo ponastavovať. Jaj, poď ty ko mňa. Safra. Poklekni mi, Manku. Dobre, máme regen na bejske. Hahaha, mám ten najlepší jak sa dá. Armor! Dobre, to sme 7 iba my a červený. goldíkov. Tak to si nechám líbiť. Red. Ty vole, že som... Ja idem na nich Čiže blízko, kámo, ich tak pušovať, kámo. mám ostať strážiť? Či? Hej, máš už sa strážiť, lebo jeden je nám ide a ide k nám asi. Hej, ide k nám. Ne. Aha, ide, hej. Ide pomoc! A lukuje sa typek do Ale on teraz on teraz sa vystavuje hore. Jak inak taký nubovia, ty vole. A ty sa stavaš hore, toto dobre potom. On spadol dole. No dobre, ja ho tu na tak zabijem. Aj ty vole. Dobre, zrám bejské, ty vole, moje Tu je. Á, dobre, teammate, nice, super. No. Toto bolo hard attack. A nemám dostatok tohto. Niečo som mi posteľ! Nice! Jo! Bome! A ste na nich postripali, Safra. Ale toto sme zničili posteľ. A teammate je schopný tento, jak sa volá to, ten pozbudzovator. Oni nemajú cestu nami, to je taká glúposť. Piraptaj. Ja nemám. Ja mám golden apple. A to je Alex, ty vole. Ty vole, Alex. Ty vole ma zabil. Bolo, ty vole, nie som mal 9 od tých emeraldov. Fakt? Bo nikto dole na mine ide môj hlas, ty vado. Dobre, idem hrať zlú hru, chlapci. Čo? Idem hrať na zhazovanie do vojdu. Teammate! Čo? Nice, jedného som odbachol. Dobrá. Kámo, ja nemám bloky, ty
mi tu džuraví, taký džura jak džura. Ty vado, jak som sa zachránil, no ale to idem dvojdíku, kámo. A Ríšo, poď tu na som. Kde? Tu som Kde? spadol. Ale kde? Trochu doľava, áno, týmto smerom tu na. Opačným. Ježiš, kde? Tu Ja dole. tu si už ťa vidím, no. Hoď mi bloky, kámo, co? Bacha, Poďme strieľa, počkam, poďme strieľa. Počkaj. Ale jak sa tam ku tebe dostanem? Tu sa postávaj a mi hoď bloky, ja sa normálne vystávam. Ale mi musíš hodiť bloky. Hoď mi bloky už. No stačí, dobre. Počkaj, musím ísť otvoriť rodičom. Blbý mit. Kámo, No, kde sú? je tu chcípak jeden rovno predo mnou, ale... Sa... Budem zase musieť vypípavať všetko. Adios. Dobrá. Jo, posledný zostáva. ja mám iba 2 kg, koľkokrát som chcípal. Kámo, ty, keď si tak blbo postavil to ten bridge, to sa nečuduj. Pozor, on po tebe ide. Aj s lúkom, vieš čo, nech sa posere. Nie. Ešte minútu mám strančku. Poď dole. Ja som spadol na teammateovú bunkru, kámo. GG teammate, GG. Good mate. A tu si tak budem robiť, také. A ma nikto nezhodí. Už som na jeho úrovni, ty vole. A tak ma nezhodíš, kamoško. Ja ho zhodím, si kupujem už toto. Yo, man. A tak ma nezhodíš, lebo sme na rovnako. A moju bridžu tiež neprekonáš, kamoško. Už ti došli bloky, čo? A nemáš. Kámo, už vieš, že je koniec. Ty vole, on mal zachránil. Budeš chcieť nejaké železo, alebo dáčo, tak v čestke máš, hej? Nie, ja som ešte pravý klikala, to je na 1.8, to ešte... To je ešte to redukovanie damage, ty vole. Dobre, ja kupujem bloky, idem na ňo, ty vole, mňa to Tam v nebaví. čestke máš železo, som ti dal. Ja nepotrebujem do česky, ty vole, mne stačí pol staku a ho pridrbem, on je slabý jak hovno, nemá armor. Kde je? On je hore, tam stavia. Ospadol. Nice. My sme prvý tým, pozri stat. Má 6, 3. Nice.